OK, takže opäť vás všetky vítame. Vidíte, že dneska sme tu trošku v väčšom počte. Akurát sme absolvovali dvojmilový závod. Atmobír skončil druhý, pokiaľ sa nemýlim. Aký si mal čas? 11.33. 11.33, takže nič moc. No, je jeden deň do závodu. Zajtra o 6.00 vlastne v takomto čase už sa budeme naháňať vedľa na trati. Neviem, každý, ak chcete, tak niečo povedzte, čo vás napadne, aby ste mohli odkazať domov nejakú veľmi zmysluplnú vec. To neviem. Možno budem povedať volanca Ananda Lahari, budem bežať 3100 milové preteky po 8 krát. A ako žiadne nejaké napätie necítim, ani vzrušenie. Je to také zvláštne, že ako by sa nič nedialo. Nejak ma to vôbec necítim. Mne sa také zdá, kdybych jel na výlet, tyjo. No, ako vôbec nejak, ako nejak to nevnímam, že zajtra budem, od zajtra dva mesiace sa nezastavím. A ty Baladev? Ja sa vám cítim jednotu, takže ja to mi to isté. Žiadne stresy. No, v podstate ja si myslím, že aj, neviem, čím to je, ale neviem, či to, že už sme na to zvyknutí, alebo čo, že ani ja necítim nejaké napätie alebo stresy. Skôr sa na to teším, že konečne začneme behať a už vlastne všetky tie prípravy ukončia. Už nebudeme mať starosti s tým, čo si ja neviem, kúpiť, čo budeme jesť, čo všetko bude postarané, všetko nám bude naservírované. A že život bude zrazu jednoduchý. No, neviem, chceš niečo povedať, niečo ešte také? Možno ako toho roku, u mňa je to taká novinka, že som si nakúpil veľa minerálnej vody, napríklad. Také drobnosti a to budem a budeš opíjať. Piť ju budem. A ešte energetické drinky si nakúpil. Sice len jeden kartón. Také herbal tonic sa to volá. To je nejaký čaj z Guaranou. Pranžel má doma 4 kartóny piva. 4 kartóny piva, dva kartóny energetických nápojov, kúpili sme kávovar, že každý ráno si budeme robiť kávu predtým, ako takže vyrazíme. Všetko natural produkty. Žiadna chémia. Akurát sneakersy, to bez nich by to nešlo. Takže každý ráno, každý večer sneakers. Áno, mám Valhary si kúpil horšku čokoládu, čo není čokoláda podľa mňa. Ja mám taký 80% kakao. Takže si kúpil kakao, nie čokoládu. No, neviem, no, tak vlastne od zajtra už budem to snažiť natáčať z toho improvizovaného štúdia, ktoré som zriadil u nás v izbe, u mňa v izbe. Ja budu ďal kameru vždycky. Ano, Lahrio z vedľajšej izby zavoláme, aby prišiel natočiť niečo. Môže povedať Ano, Lahrio. Ja som na poschodí, tak to nebudem jesť dole. Je Atmavíra. Atmavíra môže prísť z vedľajšej izby. Vždycky ho zobudím o pol druhej ráno. A ja to zaspívam. Trebu. Môžete povedať, koľko to pánok? Ja mám 15 asi. To zožereš, to všetky dodereš? Ja mám ešte nejaké z minulého roku, tak domrhovali možná 20. Tý. Ja mám zatiaľ dvoje, ale mám objednané 4 páry, keby mali prísť začiatkom budúceho týždňa a ešte dnes si kúpim 2 páry do pánu. A používam Saucony Kinvara. To sú také ultra ľahké boty a teraz takú novinku idem vyskúšať, Brooks Pure Cadence. Ja mám taký Saucony Kinvara a potom polovinu mám Nike Pegasus. A ty to Asicsy? No, to mám jenom na závod. A ty Baladev máš koľko? Ja mám najväčšie boty zo všetkých, takže aspoň v niečom som na prvom meste 15-ky americké, to sú 14-ky európske. A budem používať Nike Vumero a ešte Mizuno Rider. Takže tieto dva modely budem striedať a mám ich 8 a ešte jedný mám na ceste. Som objednal tiež Kinvary, nový model, tie chcem len tak ako občas skúšať. No ja mám zatiaľ jeden pár mám z minulého roku, čo mi ostalo, to sú Nimbusy, to sú myslím, že 12-ky a ešte mám, pokiaľ sa nemýlim, 8 párov Nimbusov 13-tiek. Asics. Asics, hej. Asics Nimbus
13, alebo čo to je model, a číslo používam 13, ale používam 4, čo najširšie. Takže väčšie noha, ja neviem, nejak opuchne, nie opuchne, ale skôr taká už je taká rozšlapaná po tých rokoch, tak už sa potom nezmestí do topánky. Takže vlastne tieto modely, alebo túto veľkosť už ani Európe nezoženiete. Európe sa, myslím, že maximálne predávajú šírka 2E. Maximálne čo sa dá zohnať. 4 sa dajú doznať jedine tuto v Amerike. Takže väčšinou každý z nás kúpime tie tenisky tuto. Sú lacnejšie, takže je to jednoduchšie ich kúpiť. Tuto je to širší výber. Že väčšinou posledné dni surfujeme po internete, zháňame najlepšie ponuky. Akurát ešte ponožky sa nám nepodarilo zohnať, aspoň tie, čo ja používam, také dvojité ponožky. Neviem, double layer, to sú dvojvrstové ride socks. No len tento rok nejako v Paragone nemali, takže musíme zahňať po internete. A nejako ešte, že to, že som tu, tak to celý úplne kredit 100% ako dávam Sričin Mojovi, mojemu učiteľovi meditácie a trénerovi, môžem povedať, že vlastne ma učí vlastne, aby som priniesol na povrch svoje nejaké dobré kvality a kapacity. A proste ma to veľmi baví behať a som úplne šťastný, že môžem bežať tento beh 3100 milový a určite ako všetká vďačnosť ideme ako na 100%. Som veľmi rád, že to je taký splnenie životného sna. Si myslím, takéto behy, že sa človeku podarí na 2 mesiace vybaviť si voľno, zohnať peniaze, samozrejme s pomocou kamarátov a tých nezištnej pomoci mnohých. To je zázrak, že toto sa ako deje. No myslím si, že toto je asi pohľad na všetkých, pretože asi bez toho, aby nás všetci moje inšpiroval, tak asi by sme tu ani jeden z nás neboli. A ja myslím si, že tú kapacitu, alebo to, že sme schopní zabehnúť tento beh, tak aspoň v mojom prípade to určite na 100% je to vďačnosť. Z mojej strany je to vďačnosť Sričimovi za to, že vo mne ako keby, neviem, ukázal mi, že tú kapacitu v sebe máme, že tá sila, alebo ja neviem, čo to je, jednoducho vo mne je. A že mi pomohol nejakým spôsobom nájsť, takže. Dobre, ešte máte niečo? Niečo dôležité. Môžete povedať niečo duchaplné, ja neviem, ako nech vás sila sprevádza, alebo niečo také. Je sila s nami. Dobre s nami a zle preč, alebo čo? Dobre, takže pokiaľ ste to vydržali pozerať až doteraz, tak vám gratulujeme. A vyhrávate v tombole možno na budúce. Tak teraz už stretneme sa asi zajtra. Získavate od nás všetci, každý jeden z vás, po 10 bodov. Ale bezvýznamné plus. Nie, a s tými bodmi si môžete robiť čokoľvek chcete. Čokoľvek úplne. Dobre, takže ďaká, uvidíme sa zase zajtra.